papierové lietadielko pripevnené na špagáte, ktoré sa otáča okolo jednej osy. Program je veľmi jednoduchý, máme tu iba dve vetvy, alebo tak nejak, a mám tam dva motory, preto to je A a B, A a D, a nechcel som to dávať do seba, aby sa nemusel zapnúť najprv jeden a potom druhý, aby išli spolu naraz.